Aký zápas to bol? Áno, pozrel som si to aj ja, že kedy naposledy som nastúpil, ale je to tým, že som bol v zahraničí, ale škoda, tešil som sa na tento zápas. Plán sme mali, teraz po zápase môžem povedať, že veľká škoda, lebo hrali sme aktívne, ale chýba nám tam vzadu troška organizácie, alebo neviem, jak to nazvať, ale možno to pramenilo s tým aktívnym pressingom, ale nemôžeme takéto góly dostať, aspoň minimálne jeden a dovolím si tvrdiť, že bola by remíza. Škoda. Tebe sa ako pýtalo? Bol som na to pripravený už. Bol som pripravený na to už aj pred sezónou, mal som dobrú prípravu. Hovorím, škoda, chytil som tam niečo na to, tam je brankár, ale 4 góly a ja som na seba kritický aj na celú defenzívu, proste toto sa nemôže stať. Situácia, aká je, OK, nemôžeme dávať hlavy hore, teraz každý si do nás kopne, ale ja si myslím, že sme predvedli super výkon. Chceli sme ísť za tým, aj za toho stavu, proste tá hlava, tá psychika, nezdali sme sa, škoda, malinko chýbalo. Máte prvý týždeň s novým trénerom Danielom Valáchom, zatiaľ nejaké veľké zmeny spravil alebo nestihol? Tak vždy je to impuls pre tých nových hráčov, aby sa snažili odznova a hovorím, stihol, to je jedno, teraz my sa na to nemôžeme spoliehať, proste potrebujeme voľaké body pozbierať a ja verím tomu, že ďalší zápas ich pozbierame. If I have to describe, I describe with one word, it's like chaos. I don't know, sometimes it looks like we are not believe in our game or just in the game. But I think when we came inside, me personally, I wanted to change the game, and I think we did. And we go with faith and try to score, and sadly, in the end, we cannot draw at least. A very important goals for confidence for the next games. So for 0-3, you scored very beautiful goals. So how did you see that? I'm happy for my goals and also for Robo. He deserved it also. Yeah, it was not enough, but it gave us confidence, and we try to continue like this in the next games. Tak mrzí ma, začnem asi tým, že moja premiéra dopadla, ako dopadla, čo sa týka z pohľadu výsledku, ale v konečnom dôsledku ma mrzí možno ešte viac to, že Žilina nás vytrestala vo veciach, na ktoré sme sa pripravovali, o ktorých sme vedeli, že sme v podstate aj v tých góloch uľahčili to, čomu sme sa chceli vyhnúť. To znamená dať im čo najmenej priestoru, času, pretože vieme, že tí hráči sú šikovní ako na lopte, ako pohybovo bežecky. Chceli sme byť agresívnejší, chceli sme byť dôraznejší, nepustiť Žilinu do tých rýchlych prechodov. No a paradoxne práve z toho padli aj 2 góly. Prvé 2 góly teda škoda, ale pre nás zase také ponaučenie. Možno sme si mohli, alebo mali určite pomôcť väčšou kompaktnosťou. To znamená, že v takýchto situáciách musí byť aj to ihrisko z našej strany menšie. Práve v tom som bol trošku nespokojný, že nám tam chýbali aj tie druhé lopty, ktoré boli v tomto zápase dôležité. Napriek tomu potom sme sa v podstate dostali do hry, vytvorili si aj niekoľko veľmi zaujímavých streleckých príležitostí. Škoda, že Robo sa tam v prvom polčase vytrápil, možno keby dal kontaktný gól, tak aj do tej kabíny je to veselšie a zaujímavejšie. V kabíne sme napriek tomu chceli ešte sa upozorniť, že teda vstúpime do toho zápasu do druhého polčasu aktívnejšie a ešte dôraznejšie. V zápätí sme nezachytili hneď a v úvode dostali tretí gól. Znova po veciach, kedy nám chýbali tie patričné vzdialenosti, ten dôraz, znova sme prepadli na ľahké lopte, super otočil rýchlo ťažisko a vrajím Bežecký je v tomto silný. Padol tretí gól, ale zase chcem poznamenať to, že chalanom slúži k úcti, že ukázali aj nejaký charakter. Išli aj za tým prvým gólom, dokonca išli aj ešte za nejakou tou otočkou, celkovou výsledkovou. Dali sme gól, hej, a v zápätí znova škoda toho 4. gólu, ale znova nejaký ten charakter, dobré vstupy, to chcem pochváliť, že tí striedajúci hráči nám tam priniesli nejakú zmenu, vstup. Takže za to som rád a budem chcieť byť pozitívny, my sa potrebujeme z tohto odraziť, verím, to sme si povedali aj v kabíne, že pre nás sú takými tými dobrými malými úspechmi aj tie strelené góly a možno trošku aj ukážka toho charakteru a ja verím, že aj trošku nejakého toho herného.